Takže my sme si pre vás pripravili projekt o vode a kvapalinách. Kvapalina. Jej vlastnosti sú neslačiteľnosť. Takže neslačiteľnosť dokážeme tak, že si do pohárika naberieme trochu vody. Takže mám tu vodu. Do stýkačky naberiem vodu a prstom prikryjem otvor. Tlačím, ako vidíte, tak nejde stlačiť, takže takto sme dokázali, že voda je neslačiteľná. Ďalšia vlastnosť kvapaliny je deliteľnosť. Deliteľnosť môžeme dokázať tak, že si vodu nabereme do fľaše a ponoríme tam slanku. Naberieme ju do druhého pohárika, takže môžeme vodu rozdeliť ako chceme. Ďalšia vlastnosť je prelievateľnosť, ktorú už dneska ukázala. Ďalšia vlastnosť je, že vždy má vodorovnú hladinu, keď ju postavíme aj do krva, aj v chodiaku. Naberieme si vodu do pohára, zakryjeme viečkom a položíme. Počkáme, kým sa hladina vody ustáli a vidíme, že hladina je vodorovná s povrchom zeme, aj keď ju otočíme napríklad takto. Hladina vody je stále rovná. Môžeme ju natočiť hociako, ale stále je rovná. Tu môžeme vlastne vidieť aj Pascalov zákon. Do sačku si nalejeme vodu. Otvor zakrieme. A do sačku spravíme dierky. Voda v sáčku strieka všetkými smermi rovnakým prúdom, takže v sáčku je všade rovnaký tlak. Ďalšia vlastnosť je tekutosť. Tekutosť zistíme tak, že ak máme v pohári vodu a dá sa vlastne aj prelievať, tak môžeme vidieť, že je tekutá. Ďalšia a posledná vlastnosť je prispôsobenie sa nádobe. Takže prispôsobenie sa nádobe. Naberieme si vodu opäť do pohárika. Nalejeme ju napríklad do takejto nádoby. Takže voda v nádobe sa prispôsobí aj takejto nádobe. Môžeme ju naliať aj do takejto nádoby. Takto sa tiež prispôsobí. Môžeme ju naliať taktiež aj do tejto nádoby. Tu sa nám tiež prispôsobí tvar tejto fľašky. Môžeme ju dať aj do striekačky. A tiež sa nám prispôsobí tvaru tej striekačky. Takže voda môže byť v troch skupenstvách.
tekutom stave, pevnom, ľad alebo sneh, alebo plynnom para z kanvice. Kvaparinu meriame odmerným valcom, nalejeme, najprv si vybereme vhodný odmerný valec. Nalejeme doň vodu alebo kvaparinu. Odmerný valec s kvaparinou položíme na pevnú rovnú podložku. A nakoniec, keď ideme zisťovať, koľko vody je v odmernom valci, musíme zistiť, koľko mililitrov zodpovedá jednému dieliku. Takže tu na jeden dielik je 10 ml. A napokon sa pozrieme koľným pohľadom na odmerný valec a môžeme zistiť, že v odmernom valci je 120 ml vody. Kvaparina je taktiež nestlačiteľná. Môžeme to zistiť na balónikoch. Takže balóniky si nafúkneme. Zatočíme, aby nám vzduch neunikol. A keď tieto dva balóniky dáme k sebe, podobajú sa nám časticiami vo vode, takže keď vodu stlačíme, tak sa nám viacej už nedajú, takže voda je nestlačiteľná. Takže v tomto projekte sme vám dokázali všetky vlastnosti vody a kvapalín.